Nachádzame sa teraz tu v okolí v Lovinobani 4. mája 37/6, ktorá je tu pani Eva Balážová, ktorá bolo to povedané, že skrachuje s týmto obchodom Barborky. Nevieme, ktorá je tu reprezentácia, že ktorá to určila, ale vieme práve že o tom, že skrachuje a nebude vedieť o tom, že kde má dať tie peniaze. Takže pre Rómov to nebude jednoduché kupovať tento tovar len v týchto továrniach Barborky, lebo tu majú lacnú kávu. Ona to zdražuje všetko. Rómovia sa na ňu sťažujú a chodíme tamto hore ku tejto Ďanštovke, ako sa ona volá, trtkal som jej matier, neviem. Aké vy máte na to, pane, otázky, že z akého obchodu by ste vy najradšej chceli kupovať, že keď skrachuje táto Eva Balážová? Čo by ste vy na to chceli povedať? Ja by som išiel do mesta, do Teska. No a čo by ste chceli k tomu najviacej dodať a ako by ste sa chceli tomu najviacej vyjadriť, ale sústavne mi teraz zo srdca povedzte, že čo by ste vy chceli s týmto robiť, keby to bolo na vašom mieste? Ja by som to dal zavrieť a podpálil. Takže tamto sú tie bomby, tak vám odporúčam benzín, zapalte tam zápalnú fľašu a hodte to do vzduchu. Čo vy na to? Môže byť. Súhlasím s vami, týmto skončím. Jan Prezňovský.